No, spustíme nahrávanie. Čiže všetkým prítomným prajem pekný večer, nedeľný, skôr s takým počasím jesenným, čiže rád by som vám všetkým zaželal všetko dobré v tomto novom roku 2018. Pevne verím, že to bude rok spoločnosti Skyway, či už Skyway Capital, či už Holdingu. A samozrejme prajem nám všetkým dobrú spoluprácu do budúcna, aby sa tie naše ciele, sny v tomto roku splnili, aby sme urobili naozaj kvalitnú prácu pre našu spoločnosť. Predtým, ako by som prešiel k webináru, dajte mi prosím vás spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku, či nemusím niečo s hlasom robiť. Ďakujem, vyzerá to, že by malo byť všetko v poriadku. Ja som už spomínal, že nahrávanie som spustil, čiže tí, ktorí sa nemôžu zúčastniť dnešného prvého webinára v roku 2018, tak sa budú môcť pozrieť zo záznamu. Ja by som dnes trošku chcel povedať zo pár slov o tých posledných udalostiach. Nebudem zachádzať nejak ďaleko do minulosti. Asi len posledný mesiac, aby som potom naviazal trošku na tie veci, ktoré nás čakajú v tomto roku. Prečo je rok 2018 veľmi dôležitý, rozhodujúci pre ďalšiu činnosť a ďalší vývoj technológie a pre ďalšiu spoluprácu so spoločnosťou Skyway Capital alebo cerkovo s celým holdingom. Aby som predsa ešte len naviazal na výstavu, ktorá sa konala v Moskve, Transport Russia. Vieme všetci, že spoločnosť Skyway sa tam zúčastnila, že sme vystavovali trojsekcionový unikár. Tu hore môžete vidieť a naozaj môžem povedať, že ten záujem bol obrovský o našu spoločnosť. Nebudem sa vyjadrovať k tým veciam, ktoré som už komentoval, ktoré sa týkali priamo výstavy. Pre mňa, myslím si, že pre nás, pre vás ako pre klientov spoločnosti, skôr boli dôležité tie veci, ktoré sa udiali v kuloároch, alebo tie veci, ktoré sa dotýkajú priamo našej činnosti. Keď som hovoril, že som sa zúčastnil viacerých rokovaní s pánom Junickým spolu so Sergejom Sibiriakovom, s Alexom Suchodojevom, kde sme sa ujednávali, alebo kde sme hľadali spôsob, ako nasmerovať fungovanie celej spoločnosti, teraz naozaj myslím aj holdingu na budúce obdobie. A môžem povedať, že pán Junický je to človek, ktorý je na prvý pohľad taký dobrosrdečný, ale v otázkach biznisu, otázkach jednaní o týchto veciach je, by som povedal, veľmi tvrdý. Neraz som pri týchto jednaniach bol svedkom, že proste veľmi razantne vystúpil proti nejakej vete, ktorá odznela na týchto rokovaniach, či už z úst Alexa alebo Sergeja, ale na druhej strane plne chápe tie procesy, ktoré je nutné urobiť, ku ktorým je nutné prikročiť, aby sme neboli len takými nemými svedkami tých udalostí, ktoré sa dejú okolo nás, tých všetkých zmien, ale aby sme boli naozaj v ohnisku toho diania. Čiže po týchto rokovaniach, ktoré sme robili aj útorok,
hneď po prvom dni výstavy, aj v stredu, aj vo štvrtok, potom nasledujúci týždeň, hneď pondelok v Minsku. Jednoznačne sme sa dohodli a zladili tie myšlienky. Taký smer, že pokiaľ naozaj tú technológiu chceme dostať na svetový trh a chceme, aby každý ten investor, každý klient, ktorý pomohol spoločnosti, časom z toho mal slušný zisk, tak jednoznačne nemôžeme ísť inou cestou, ako je cesta kapitalizácie technológie, kapitalizácie našich podielov, a tá cesta je cesta formu blockchainu, čiže novej kryptomeny. Veľa sme o tom hovorili, veľa o tom ešte budeme hovoriť, len aby ste videli tu tie následnosti, lebo samozrejme nikto z neba nejak učený nespadol, ale sú ľudia, ktorí majú vízie, sú ľudia, ktorí vidia trošku viac v tom reálnom svete a sú ľudia, ktorí ako vizionári vedia celkom presne popísať procesy, ktoré sa stanú v krátkej budúcnosti. No a toto všetko sme chceli zladiť, no jednoznačne sme dospeli pri tých, nechcem to povedať, že rokovaniach, ale pri tých debatách po týchto večeroch k tomu, že pokiaľ chceme byť iniciátormi zmeny a nielen sa prispôsobovať tým zmenám, ktoré sa dejú okolo nás, tak jednoznačne z hľadiska nášho spoločnosť Skyway Capital musí prejsť takým vnútorným transformačným procesom a vytvoriť Skyway Capital fond. My sa k tomu ešte budeme vracať, určite veľmi podrobne, alebo podrobné informácie budú ohľadne týchto vecí podané aj na kongrese alebo na konferencii našej Skyway Capital, ktorá sa skutoční 20. 21. januára. Ja sa k tomu ešte potom vrátim. Samozrejme, že pri týchto rozhovoroch sme si vymedzili aj jednotlivé právomoci, zodpovednosti, na akej úrovni spolupráca bude robená v tomto roku. Kto bude za fondom? Ja som hovoril, že Skyway Capital sa pretransformuje na fond. Na štruktúre zatiaľ sa nič nemení. Čiže jednoznačne sme sa dohodli, že tieto veci, ktoré sa týkajú kryptomeny, ktoré sa týkajú kreovania blockchainu a tak ďalej, tieto budú iniciované zo strany Skyway Capital. A to sme potvrdili aj zmluvou, ktorá sa podpísala na tento rok s pánom Junickým a s generálnou riaditeľkou pani Nadeždou Kosarevou v Minsku hneď pondelok po konferencii. Nakoľko ostatní riaditelia spoločnosti Skyway Capital prišli až v piatok na výstavu, lebo v sobotu, nedeľu potom sa konala konferencia v Moskve, a sme s týmito vecami, ktoré boli prijednané s pánom Junickým, oboznámili ostatných členov manažmentu. No a jednoznačne tam vystala otázka doplnenie manažmentu o moju osobu, čo jednoznačne bolo schválené. A keď predtým sme o tom jednali s pánom Junickým, tak jedna jeho poznámka, ktorá padla, že z úsmevom povedal, že počo ste to neurobili už skôr. Myslím, že ja som to aj spomínal. Ale dôležité z tohto všetkého je, že Skyway Capital ako dcérska spoločnosť, ako jedna z dcérskych spoločností, všetky kroky
ktoré sa týkajú týchto vecí, o ktorých som hovoril. Blockchain, tokeny, kryptomena, všetky kroky podrobne prerokúva vás s pánom Junickým. Spoločnosť Skyway Capital nič nerobí len tak, že by si na svoje triko zobrala nejakú aktivitu, ktorá nie je dopredu prerokovaná s pánom Junickým. Aby z vás každý vedel. Spomínal som tú zmluvu, kde bolo samozrejme aj vytýčenie perspektívy, ktorú mimochodom podpísal každý z riaditeľov Skyway Capitalu a pán Junický. Jedna zásadná vec, o ktorej nás informoval pán Junický na tom rokovaní v Minsku 11. decembra, bolo to, že na to, aby sa veci mohli zrealizovať, aby sme mohli dosiahnuť do konca tohoto roku tie ciele, ktoré holding má, bude potrebných zhruba nejakých 300 miliónov dolárov plus. Ja vysvetlím postupne kvôli čomu a aj to, že prečo je tá situácia iná v spoločnosti, ako bola vtedy, alebo ako sa predpokladala vtedy, keď sa zostavoval ten 15-etapový plán aj z hľadiska biznisu, z hľadiska príjmu, výdavkov a tak ďalej. Čiže podľa toho, ako budeme schopní plniť v priebehu tohto roka, tie príjmy sa budú prispôsobovať samozrejme prechody na vyššie etapy. Ale nie je to len jediné kritérium a za chvíľku poviem aj kvôli čomu. Samozrejme, že ako som už spomínal, svet sa mení. Ak si prečítate ten materiál, ktorý sa týka tých 15 etap, tam nenájdete tieto veci, ktoré momentálne prebiehajú. Tam nájdeme napríklad to, že kedy sa predpokladalo ukončenie certifikácie jednotlivých častí technológie, jednotlivých dopravných systémov. Tam sa dočítame niekedy v 14. 15. etape, že sa bude cielene robiť s partnermi, ktorí v priebehu tohto obdobia prejavujú záujem o technológiu. Tam sa nepíše, že už vlastne v 9. etape budeme robiť prvé zmluvy, čiže po tejto stránke sa tie veci urýchľujú. Ale na druhej strane zase kvôli tomuto sa niektoré veci spomalili. A nie je to len stále otázka financií. Keby pán Junický zmenil stratégiu, na čo mal v minulom roku možnosť, lebo boli rôzni strategickí investori, ktorí by radi investovali do projektu, len potom je otázka, ako by sme dopadli my drobní investori. Lebo ich my nezaujímame. Oni majú vlastné ciele, by mali vlastné ciele, presadzovali by si vlastné hodnoty a bolo by im ukradnuté. Čo je s malými investormi, ktorí od začiatku podporujú tento projekt a dávali do projektu vlastné peniaze. Čiže z tohto dôvodu zmenila sa technológia. Ešte v roku 2013, keď vlastne ani nebola realizovaná myšlienka vybudovania ekotechnoparku, keď vlastne neboli ani konštrukčné kancelárie,
keď pán Junický mal dvoch inžinierov k dispozícii, zostavili plán na vybudovanie a uvedenie technológie na trh. A vieme, že ten 15-etapový plán je od januára roku 2014 po december 2017, tým, že je tam definovaná 15. etapa. A potom, samozrejme, počas 15. etapy IPO, čiže Initial Public Offering, offering prechod na burzu. Ja som spomínal, že od tejto doby, kedy sa robil tento plán na vývoj, ocertifikovanie, realizáciu a vyvedenie technológií na svetový trh, sa veľa zmenilo. Zmenilo sa veľa technológií, našej technológií. Zmenilo sa veľa vo svete. Zmenilo sa veľa ekonomických oblastí, ekonomickej oblasti. Tá ekonomická zmena, alebo zmena celého systému peňazí, to podľa viacerých ekonómov, renomovaných ekonómov, to sa bude konať ešte len tento rok. Čiže videli sme v priebehu tohto roka, aký boom bol s tými kryptomenami. Ja sa netajím, ja som tu už niekoľkokrát hovoril, že sme začali o týchto veciach diskutovať niekedy v lete, keď Sergej bol na výstave v Bratislave, že sme už videli, že proste čo sa robí vo svete kryptomien a nie ja, ako Sergej je futurológ, Alex je expert na kryptomeny, videli ten budúci možný vplyv. No samozrejme, že tie celkové zmeny, ako som hovoril, v ekonomike nás len čakajú. Ale nikto nemohol predpovedať v roku 2013, čo sa bude diať koncom roku 2017. Ani teraz dokonca si nikto s istotou nevie povedať to, čo sa bude diať do konca tohto roku. Kde sú tí sľubovaní investori, o ktorých ste aj vy sám rozprával? Tí investori sú a budú. Otázka je, ja som už rozoberal tú tému, zaujímaví investori pre nás a tí rozhodujúci investori. Tým veľkým investorom, pokiaľ budú mať také požiadavky, ktoré mali doteraz, tak nebude umožnená zatiaľ možnosť investícií. Tým veľkým investorom, ktorí investujú niekoľko 10 tisíc, niekoľko 100 tisíc, tým sú dvere otvorené a tí to vedia. A sú robené momentálne dohovory aj na niekoľko miliónové investície, dokonca fyzických osôb. Ale to sú nie strategických investorov, ktorí by chceli zmeniť systém fungovania crowd investingu alebo crowd fundingu, nebude to umožnené. Čiže vrátil by som sa k tej téme, ktorú som začal hovoriť, ako som už spomínal, že otázka pre nás je, či budeme sa prispôsobovať týmto zmenám, ktoré všade okolo nás sú, alebo si budeme sami iniciovať, čiže budeme iniciátormi niektorých zmien. A samozrejme, jedna z týchto vecí je aj už tá spomínaná kryptomena a spôsob financovania adresných projektov.
Z jakého dôvodu? No, každý, väčšina záujemcov o našu technológiu, a či to sú Indovia, či sú to v Indonézii, či sú to Arabi, či sú to Vietnamci, či sú to predstavitelia, neviem, Uruguay, či sú to tí podnikatelia, ktorí chcú postaviť náš dopravný systém vo Švajčiarsku, či sú to Mexičania. Všetci sa pýtajú jednu otázku. Ako máte zabezpečené financovanie? Lebo nie každá vláda si trúfne alebo má možnosť vyfinancovať takýto projekt, kde by na jednej strane by radi vybudovali niekoľko tisíc kilometrov nového dopravného systému. Otázka je, kde na to vziať. Na druhej strane je otázka na mieste, no keď tu máme takéto štáty v Ázii, na Blízkom východe, ktoré nemajú na to, prečo sa tam tlačíme, prečo ideme do Ázie, prečo ideme na Blízky východ, prečo viacej nebubnujeme na Európu. Mimochodom, začíname na Európu bubnovať. No, z viacerých dôvodov. Oni nás chcú. Jednoducho chcú, aby tá technológia, aby naša technológia im pomohla v tom katastrofálnom stave, ako je doprava. To môžeme prejsť cez celú Áziu. Aj Čína, aj India, aj Vietnam, aj Kambodža, aj Filipíny, aj Indonézia. Všetky tieto krajiny majú v katastrofálnom stave dopravné systémy. Napríklad vo Vietname majú železnice ešte z kolonizačných dob Francúzska. Na druhej strane, ako som hovoril, oni chcú túto technológiu. Otázka je, ako ju tam dostať. Ako zabezpečiť financovanie. A k tomu tu, ale to už je prvý dôvod, prečo sme v Ázii. Na to je jednoduchá odpoveď, lebo nás chcú. Lebo chcú túto technológiu. Uvideli výhody, uvideli možnosti a vedia, ako by to do krátkej budúcnosti mohlo vyzerať či v tej Indii a v tých ostatných štátoch. K tomuto Skyway prispôsobuje celú tú svoju filozofiu. No a taká istá situácia je v arabských krajinách. Tam síce peniaze sú, tam nie je problém s investovaním, napríklad v Saudskej Arábii, Abu Dhabi, ale zase si chcú byť istí, že tá technológia funguje, keď sa postaví, aby to naozaj bolo funkčné, aby to bolo bezpečné, aby to bolo malo tie environmentálne aspekty, ktoré deklarujeme. Ale napriek tomu, že ešte technológia nebola certifikovaná, začali rokovanie so Skywayom o vybudovaní tejto technológie. K tomuto smeruje aj celá tá aktivita spoločnosť, ktorá hovorí o holdingu, na celý budúci rok. Lebo z tohto záujmu, lebo spoločnosť chce čím skorej byť samofinancovateľná. Že z tých záloh, ktoré prídu za jednotlivé adresné projekty, aby sa holding mohol začať samofinancovať, aby nebol odkazaný na crowd investment. Na druhej strane, Pajunický prislúbil, a to som na vlastné uši počul aj je o tom videu, že do konca 15. etapy bude zabezpečený crowd investment. Z tohto dôvodu, a bude to mať o mnoho väčšiu silu cez
tie tokeny, ktoré som spomínal, cez ten nový zúčtovací systém, a to poviem aj prečo. A z tohto dôvodu sa sústreďuje väčšina aktivity na tento ohromný trh. Veď len si zoberte výstavy, ktoré sú naplánované, na ktorých sa zúčastňuje spoločnosť ako taká s technológiou. To koncom januára Bangkok, Thailand, že? 22. a 24. apríla opäť Indonézia. 9. a 11. apríla Dubaj. 9. a 11. júla Singapur. Na 18. a 21. septembra Inotrans v Berlíne. Vieme, že tá výstava je raz za 2 roky a vlastne táto výstava v Berlíne odštartovala pre technickú verejnosť tie informácie, ktorých doteraz čerpám. Áno, súhlasím s tým, že HDP tých štátov spomínaných je veľmi, veľmi nízke a samotné vlády nedokážu vyfinancovať projekty, ale dôležité je, čo som hovoril, že chcú túto našu technológiu. To je otázka nájsť ten spôsob, ako zabezpečiť financovanie. No, v podstate je niekoľko možností. Ja som už aj to spomínal. Je možno spojiť sa s veľkými finančnými skupinami. Tieto skupiny vyfinancujú projekt, veď to sa momentálne bežne na západe a vo vzťahu západné štáty k ázijským, africkým krajinám to bežne funguje, že napríklad vláda dá veľkú pôžičku vláde, niektorej vláde z týchto krajín a spoločnosť, nejaká firma, ktorá zabezpečuje technológiu, postaví napríklad ten nejaký závod, ja neviem, v Mali a vláda zaplatí tejto firmy, ktorá samozrejme pochádza z tej krajiny, ktorá poskytla úver alebo pôžičku. Takéto vzťahy fungujú. Lenže otázka je, kto je potom prevádzkovateľom tej technológie, komu tá technológia prináša osoch a zisk. Určite nie štátu, kde sa to vybudovalo. Len tým, ktorí do toho investovali. Čiže keby Palinický nechal takýto scenár, tak on si veľmi dobre uvedomuje, že pokiaľ by niektorý adresný projekt bol vyfinancovaný takýmito finančnými skupinami, v budúcnosti by mohli zmeniť celú stratégiu, mohli by zdražovať cestovné lístky a tak ďalej. Vlastne oni by boli prevádzkovateľmi. Možno z časti aj tá vláda. No ale my samozrejme z toho procesu nechceme vypadnúť. Ako spolumajitelia technológie, ako spolumajitelia firmy. No potom je, povedzme, druhá možnosť, lebo povedali sme si, že tieto štáty nemajú na to sami zabezpečiť finančné prostriedky. A potom je druhá možnosť dohodnúť sa s týmito štátmi, že samozrejme bude tam mať nejakú účasť vláda, spoluúčasť. A Skyway ako spoločnosť, ktorá má na tieto činnosti certifikát, urobí projekt technologický, technický, projektovú dokumentáciu, vyšle tam nejakých odborníkov, nájde sa spoločnosť v tej krajine, kde sa bude stavať, čiže v tej krajine, kde sa bude stavať. Čiže dáme prácu domácim ľuďom. Ale stále otázka je hlavná, no dobre, ako to vyfinancovať? Že? Jedna vec, že tu je potrebné presvedčiť tých záujemcov, že aj tú finančnú stránku projektov máme premyslenú.
že vieme zabezpečiť priateľné financovanie. Lebo viete, každý záujemca, a to je jedno, či na Slovensku, lebo aj tu som jednal s viacerými predstaviteľmi a teraz tiež sa pripravujem na jednanie napríklad s podpredsedom vlády. Bol som za županom bratislavským. Všade si pýtajú referencie. Vo väčšine prípadov sú skeptickí, keď človek povie, áno, je to technológia z Bieloruska. Bielorusko, čo tam môžu mať takú technológiu? Väčšinou nemajú títo ľudia informácie, že Bielorusko napríklad v celosvetovom meradle produkuje najlepších ITčkárov. Viete, je ťažko potom niekoho presvedčiť, keď teraz na začiatku, keď ešte nemáme referencie. Uvidíte za niekoľko mesiacov, keď už nejaká tá dráha bude vybudovaná, ako sa celá situácia zmení. Keď už budeme vedieť presne ukázať, že áno, v reále táto doprava tam a tam už funguje. Poveď, tady máme ekotechnopark, že? A tam zase nevieme dostať každého činiteľa, každého štátníka, alebo proste tých ľudí, ktorí majú rozhodovaciu schopnosť. Napriek tomu väčšinou títo záujemcovia povedia spoločnosti, že dobre, súhlasíme, vyzerá tá technológia byť veľmi dobrá, úsporná, ekonomická, environmentálna, efektívna, z dlhodobého hľadiska bude kreovať naozaj slušný zisk. Pričom žiadny mestský dopravný systém napríklad na Slovensku, v slovenskom meste nekreuje zisk. Každá mestská doprava je dotovaná. Na presne to, čo som hovoril. Áno, postavte 20-kilometrovú dráhu, ktorá potom bude súčasťou toho reálneho dopravného systému. Odskúšajte. Všetko bude v poriadku. Máte možnosť budovať tisíce kilometrov. Samozrejme za podmienky, keď nájdeme spoločne možnosť financovania. No a tu prichádza samozrejme do úvahy, alebo tá otázka, no ako to zabezpečiť. No a zabezpečenie takýchto projektov a ešte k tomu startupovej fáze, lebo všetci vieme, že naša spoločnosť je v startupovej fáze, kde sa väčšinou tá startupová fáza využíva napríklad na vývoj výrobku, že na vývoj technológie. A startupové spoločnosti sú financované rôznymi spôsobmi. Už v tom terajšej dobe práve veľa startupových spoločností je financovaný cez tokenizáciu toho projektu alebo cez nejakú kryptomenu, cez ten zúčtovací systém blockchain. Keď sa ukončí vývojová fáza toho výrobku, tej novej technológie, veľakrát sa ten startup uzavrie a predá sa ten finálny výrobok. To môžeme dennodenne vidieť na internete, že taká veľká spoločnosť kúpila za niekoľko 100 miliónov taký a taký produkt, takú a takú technológiu. Lebo potom veľakrát tie startupové firmy sú financované zaujímavými finančnými skupinami potom, ktoré vidia, že naozaj dávajú svoje peniaze na úrodnú pôdu, že do budúcna z toho výrobka alebo z tej technológie budú mať veľký osoh, tak po skončení startupu odkúpia výrobok technológia, oni to začínajú implementovať, využívať a samozrejme majú z toho zisk. Čiže vývojová fáza ukončená, startup je ukončený a výrobok sa začína vo veľkom vyrábať a tí záujemci, ktorí financovali napríklad ten startup,
tak majú z toho samozrejme zisky. No práve z tohto dôvodu pán Junický odmietol takýchto finančníkov, ktorí by v úvodzovkách chceli pomáhať alebo pomôcť spoločnosti. Myslím, pán Sibiriakov o tom hovoril, že trikrát sa jednalo spoločnosti ukončení crowdfunding. Komu by z nás sa to páčilo, že? Keby sme náhodou mali to, že ale čo, máme tu strategických investorov, dali do projektu 2 miliardy a už spoločnosť nás nepotrebuje. Takže vieme všetci, že vybudovanie takej nejakej 20-kilometrovej dráhy podľa toho, akých podmienkách sa robí okolo 40-60 miliónov dolárov. No a samozrejme, že otázka je, ako tieto peniaze získať. No a tu už nastávajú cielené veci, napríklad kvôli tomuto, práve kvôli takejto 20-kilometrovej dráhe, ktorá by sa mala stavať Abu Dhabi 10. tomto mesiaci, pán Sibiriakov, pán Suchodojev a pán Baburín spolu s pánom Junickým cestujú do Abu Dhabi. A práve kvôli tejto časti, kvôli financovaniu, sú s pánom Junickým aj Alex a Sergej. Lebo Arabi povedali, áno, chceme to, vybudujte nám tu tých 20 kilometrov, ale chceme to cez blockchain. A keď to bude tak, ako naozaj hovoríte, tak potom môžete budovať v celom prístave a kontajnerový dopravný systém v celom Abu Dhabi. Preto boli Sergej s Alexom hneď po tom stretnutí s pánom Junickým 11. decembra 12. cestovali do Švajčiarska, lebo aj títo švajčiarskí podnikatelia chcú digitalizovaný dopravný systém a to lyžiarske stredisko. A digitalizovaný dopravný systém sa dá urobiť tiež len v spojení tej digitálnej ekonomiky s reálnou ekonomikou. Preto sú potrebné tieto veci a možno niektorí si poviete, že ako tu, že to bude trvať do roku 2025. Prečo by to malo trvať do roku 2025, keď tento rok majú byť spustené niekoľko desiatok adresných projektov a tie projekty budú spustené. To aj pán Junický hovoril na poslednom stretnutí. Čiže toto je práve tá postupnosť, ktorá sa začala nabalovať od toho leta minulého roku a dostalo takú podobu, ako má momentálne. Tá prvá etapa vytvárania toho blockchainu bude ukončená niekedy koncom budúceho týždňa. Dostanete všetky relevantné informácie. Všetky. To, čo sa týkalo vycestovania do toho Švajčiarska, to boli dve veci. Ako som prvú vec spomínal, dohoda o spustení prvého adresného projektu v Európe. Zatiaľ to je tak. A dohoda o vytvorení a zlegalizovaní nového systému blockchainu. Ale takého blockchainu, cez ktorý tými procesmi dokážeme prepojiť tú, ako som už spomínal, tú digitálnu ekonomiku s reálnou ekonomikou. Ja vám za chvíľu poviem, čo je tá digitálna reálna ekonomika. A to zatiaľ neurobil nikto.
a vôbec nie nejaká startupová spoločnosť. To znamená jedno, že máme veľmi schopných konštruktérov, máme schopných ITčkárov, máme schopných inžinierov vo firme. Mnohodom už ten počet je viac ako 400. V Minsku spustili druhú halu. Výroba nastupuje na 4 smeny. Spoločnosť sa presťahovala do nových kancelárskych priestorov, to som tiež spomínal. To znamená jedno, že tá technológia, keď máme takýchto ľudí, takýchto odborníkov, kvalitných odborníkov, tak je potrebné nejako túto rozumovú špičku spojiť, vytvoriť technológiu na jednej strane a na druhej strane vytvoriť možnosti uplatnenia sa tejto technológie, aby tam mohli byť zabudované prvky mobilnosti 5.0. To sú robotické vozidla so všetkým, čo k tomu patrí. Prečítajte si mobilnosť 5.0 na internete. Ale to spojíme len na základe toho, že budeme mať nejaký nový druh zúčtovacieho systému, kde sa nebude musieť fyzicky vstupovať, kde sa v nákladnej doprave nebudú musieť dávať údaje cez počítač do systému. Už potom na základe týchto údajov ten systém bude porovnávať všetky veličiny, ohlási vám, kde sa tá zásielka nachádza a tak ďalej, ale stále na tom začiatku je ten ľudský prvok, kde tie údaje potrebné nahrať. A verte mi, že takýto blockchain zatiaľ nemá nikto. Nemôžeme ísť cez blockchain Bitcoin, nesplňať tieto požiadavky. Nemôžeme ísť cez blockchain Ethereum, nesplňať tieto požiadavky. Čiže musí to byť niečo nové. A nepýtajte sa ma na techniku. My sa nemáme koho opýtať. My jednoducho sa spoľahneme na odborníkov, ktorí majú referencie, kde im spoločnosť tlmočila naše požiadavky, tlmočila, ako ten systém má fungovať. Oni, keď sa na to bližšie povedali, že áno, keď sa na to bližšie pozreli, povedali, že áno, sme schopní vám to takto zabezpečiť. Čiže preto sme my napríklad iniciovali aj z týchto dôvodov, aby boli tie vstupné informácie, tú konferenciu v Brne. Teda podľa niektorých ohlasov nebola pre každého s pochopením, ale bola to prvá kryptokonferencia u nás, kde boli prvé informácie, kde sme prvýkrát mohli uvidieť tú našu kryptomenu, ktorá sa bude samozrejme vyvíjať. Kde ešte bola takáto kryptokonferencia v rámci Skyway Capitalu? Nikde. O dva týždne zorganizoval kryptokonferenciu Chovratov. A nevidel som jednu kritiku na tú jeho kryptokonferenciu. Myslíte si, že oni chápu lepšie tieto veci ako my? Nie je podstatné chápať tieto veci do hĺbky. Podstatné je vedieť, že ideme týmto smerom. Viete, aké boli ohlasy, keď sa objavil Skyway Coin na burze. A s tým vôbec nemá ani holding, ani Skyway Capital, nikto nič spoločný. Zase sú to len oponenti pána Junického, ktorí nechcú, aby Skyway bol tam, kde momentálne je. Čiže a to bolo práve to, že sa uverejňovali dopredu niektoré informácie, ktoré potom niekto iný využil. Preto sme dosť dlho tajili aj názov. Takže, ako som hovoril, prvá etapa tohto vývoja alebo tejto realizácie sa chýli ku koncu, kedy budúci týždeň
Určite tie informácie, ktoré budete chcieť počuť, odznejú na tom kongrese, na konferencii Skyway Capitalu 20. a 21. januára. Hovoril som, že pán Sergej a Alex odchádzajú do Abu Dhabi s pánom Vinickým, dohodnú práve to financovanie a zladiť si stanoviska a priamo odtiaľ z Abu Dhabi letia piatok večer na našu, na náš kongres, na našu konferenciu. Čiže nikto iný opäť nebude mať skoršie a relevantnejšie informácie ako vy, ktorí budete na konferencii. Budú to informácie z prvej ruky. Samozrejme, že rád vás tam uvidím. Mimochodom, tam budú všetci riaditelia Skyway Capitalu. Ešte nikdy všetci neboli na medzinárodnej konferencii, iba prvý a posledný krát u nás v Lani v Tatra. No ani vtedy nie, lebo vtedy Larisa Artamonová ochorela a Irina ochorela. Prvýkrát teraz by mali byť všetci na konferencii. Chcete sa ich niečo spýtať? No príďte tam. Bude tam časť otázok, odpovedí. Takže budeme mať exkluzívnych hostí na tejto konferencii. Bude tam pán Tibor Schlosser, inžinier Schlosser, ako šéf katedry dopravy z STU Čech. A povie vám tú situáciu, aká je v Bratislave. Povie vám tú, alebo odpovie vám na vašu otázku okolo Habera, lebo spolu s ním na tomto projekte robíme. Bude tam pán inžinier, profesor Peter Stanek z ekonomického ústavu, ktorý povie svoj náhľad na dopravu budúcnosti a povie stanovisko k našej technológii. Chcete to počuť? Príďte tam. V Bratislave sa ukončila prvá fáza spolupráce s ekonomickou univerzitou, s ekonomickou fakultou na univerzite v Petržalke, kde výstupom tejto spolupráce bolo 5 študentských prác, ktoré sa týkajú implementácie projektu a technológie na 5 projektov v Bratislave. Bude tam študentka, ktorú to tak oslovilo, že diplomovú prácu si bude robiť na túto tému, implementácia technológie alebo využitie technológie spoločnosti Skyway pre Bratislavu. Konkrétne bude hovoriť o projekte alebo odprezentuje projekt spojenia Pezinku s Bratislavou. Čiže je len potrebné prísť a informácie budú. Ja by som ešte chcel aj o týchto webinároch. Webináre budú ako boli doteraz, trošku s obmenou. Každú nedelu o takýto čas o 18. budem robiť ja webináre, takéhoto technického charakteru s novinkami a tak ďalej. V stredu budú webináre pre nováčikov. Ešte nie som rozhodnutý, alebo ja som dohodnutý, kto by ich má robiť. Ja ich nebudem môcť robiť. Vieme, že mávali sme tie webináre v stredu o 8. 5 krajín, kde bolo pripojených, ale nakoľko sa nepodarilo cez Mirapolis vyriešiť tie technické problémy. A nie je možnosť takýto webinár robiť len tak od niekadiaľ z domu. Tak Sergej a Alex majú webináre každú stredu o 13. hodine pre ruských klientov a pre tie krajiny, ktoré sú blízko alebo majú ruštinu. A ja potom urobím písomný prepis toho webinára. Zatiaľ nám to nemá kto prekladať, tak to musím ja urobiť. A za každým vám to pošlem, alebo o tých veciach
ktoré odzneli v stredu, budem za každým aspoň v nejakej časti hovoriť v nedeľu. Pripravujeme fungovanie servisného centra pre Skyway Capital. Máme technický servis. Bude servis pre klientov, vrátanie právnych služieb. Tí ľudia budú priamo v kontakte s niektorými členmi obslužného týmu Skyway Capital, napríklad ohľadne odznakov, ohľadne diplomov, ohľadne certifikácií, ohľadne informovanosti, brožúr. Samozrejme, na konferencii bude o tom reč, pripravím materiál. Tam bude mailing, oboznamovanie s klientov, s novinkami, videa a tak ďalej. Samozrejme, priebežne doplňujeme tú našu slovenskú českú stránku, tá bude tiež súčasťou. Odznie oboznámenie sa s tým novým systémom Upline. To znamená, že ako efektívne využívať tento nástroj Upline pre budovanie štruktúry. Čiže naozaj na tej konferencii odznejú veľmi zaujímavé informácie, zaujímavé veci. Je možnosť sa ešte prihlásiť. My sme rozšírili ubytovacie možnosti, takže ešte je možné sa prihlásiť aj na ubytovanie. Nakoľko dnes, zajtra čakám zoznam, príde početná skupina z Maďarska, prídu klienti a regionálni kurátori z Rakúska, z Polska, z Nemecka, z Ukrajiny, aj zo Srbska, aj z Talianska. Takže my nebudeme môcť samozrejme počet miest do nekonečna nafukovať. Je potrebné sa na tú konferenciu prihlásiť, informácie máte, je to aj na Facebooku, posielal som to aj mailom. Samozrejme, všetci sú hladní po nových informáciách, no ale za každým tie najlepšie informácie môžete získať z priamej ruky, tedy keď sa zúčastníte samozrejme takýchto akcií. Máme dvoch nových mladých ľudí na preklady, nakoľko pani profesorka, ktorá nám robila preklady z Nitry, tá pôsobí v Rakúsku, a tá slečna Miriana, ktorá je jej študentkou, mala tie skúšobné obdobie, všetko sa nestačilo. Momentálne máme ešte jednu mladú dievčinu, ktorá je pôvodom Ruska, Šarapová sa volá mimochodom, ktorá je tiež členkou jedného z toho týmu, tých piatich týmov, ktoré pracovali na ekonomickej fakulte. Ponúkla sa, sama sa prihlásila, veľmi sa jej páči tento projekt. Samozrejme, perfektne hovorí rusky, perfektne hovorí slovensky. Momentálne v takom, by som povedal, skúšobnej dobe, že pani Stenman, ktorá má na starosti prekladateľov, jej poslala nejaké texty na položenie, pokiaľ to bude v poriadku, tak veľmi skoro začne pôsobiť. Čiže potom budeme mať možnosť preložiť samozrejme viaceré informácie. Máme druhého mladého človeka, je to veľmi zdatný ITčkár, ktorý pôsobí v Lotyšsku. Stretol som sa s týmto chlapcom v piatok v Bratislave, tiež prijavil záujem a bude nám robiť titulkovanie videí, preklady videí, tie, ktoré momentálne nie sú ešte preložené. Takže myslím si, že budeme mať
väčšie možnosti na informovanosť, vy budete mať skoré informácie, včas informácie a tie informácie, ktoré sú za každým aktuálne. V tej mojej novej úlohe, samozrejme, že aj to servisné centrum vzniká aj z toho dôvodu, že odo mňa spoločnosť bude žiadať viac cestovanie, nakoľko budem zodpovedať za obchod v Európe. My budeme mať každý pondelok do obeda poradu riaditeľov spoločnosti Skyway Capital. Každý útorok je zase porada alebo webinár regionálnych kurátorov po novom. A samozrejme z každej tejto udalosti, pokiaľ ja budem prítomný a budem informovaný, tak budem posielať správy do siete. Ako som hovoril, začne fungovať mailing cez spoločnosť. Dohodli sme sa s generálnym riaditeľom, s pánom Kudriašovom, že pokiaľ pošleme nejakú správu niektorý deň do 16. hodiny do spoločnosti, tak ešte ten deň tú správu môže každý mať v maili. Čiže samozrejme bude to všetko, aj ten Facebook, aj Skype, aj čo sa týkajú Vimea, niektoré veci, lebo viete, že už tie nové videá sú umiestnené tam, že momentálne Skyway ako také pripravuje cez právnikov výhradu alebo proste žalobu na YouTube, že nám zrušili tie videá. No samozrejme, z tej pozície riaditeľa sa v každom prípade budem snažiť, aby tá informovanosť, aby tie veci sa organizovali lepšie, aby proste informácie išli vtedy ku klientom, keď je to potrebné. My sme sa tiež poučili z minulosti, kde možno niektoré informácie vyšli predčasne. O tom som hovoril. Zase naopak niektoré informácie možno vyšli trošku oneskorene. Neviem, možno pohľad na tú vnútornú burzu. Ale viete, ako som hovoril, tak všetko sa mení okolo nás, menia sa priority, menia sa povinnosti. Nevieme presne, čo nás čaká. Teraz nemyslím ohľadne našej filozofie. Tá je jasná, pevná, ale čo bude v roku 2018? Ako sa budú správať ďalej kryptomeny? Ako sa k tomuto celému dianiu, nechcem povedať, že problému, postavia národné vlády, či budú nejaké obmedzenia, regulácie a tak ďalej. Akým spôsobom budú fungovať burzy? Lebo viete, že viacero bank proste ukázalo záujem o zmenu fungovania platobných systémov s fiat peniazmi a kryptomeny mieria na burzi, čiže obchodovanie v týchto kryptomenách a tak ďalej, ako vlastne tie burzy budú ku koncu roku 2018 vyzerať, ako to bude vyzerať procesom IPO. To nikto momentálne nevie odhadnúť. Čiže preto ako to nie je, že spoločnosť nechce povedať, kedy bude IPO a kedy sa pôjde s technológiou na burzu, kedy od ktorého dátumu, od ktorého dňa presne bude platiť tokenizácia projektu a tak ďalej. Jednak nechceme niečo predčasne a musíme mať na to naozaj už relevantné informácie, či skúsenosti už sú, aby sme niektoré veci mohli istotne tvrdiť, že IPO bude
Áno, len v akej podobe, v akej forme a celkovo, ako sa vyvinie tá situácia v ekonomike v tomto roku, to nedokáže predpovedať nikto. Čiže ako sa bude tá situácia postupne meniť, tak sa bude meniť situácia aj našej spoločnosti. A mne ostáva ale jedno povedať, pozrite sa, pokiaľ veríte pánovi Junickému, pokiaľ veríte v tom, čo robí, a ak veríte spoločnosti Skyway, a tak ona určite bude naďalej prezentovať a všetko robiť preto, aby my klienti, aby sme vedeli v blízkej budúcnosti zhodnotiť tie naše vklady, tie naše investície, ktoré sme urobili a mali sme z toho celkom slušné zisky. No ale samozrejme, že ak je potrebné pokračovať v práci, ktorú sme začali. Proste upustiť od nejakých vzájomných osočovania, alebo veď predsa pracujeme na jednom unikátnom projekte. A naozaj verte tomu, že keď sa nám toto podarí dotiahnuť do konca, v čom absolútne ja nepochybujem, tak urobíme také niečo pre svet, čo ešte nikto, hovorím, doteraz neurobil. A ešte raz zdôrazňujem, my sa nemáme od koho učiť. Nám z toho dôvodu, že pracujeme na takomto jedinečnom projekte, ktorý ešte nikto pred nami neurobil, nedoviedol do konca, do zdárneho konca. My sa nemáme od niekoho, od koho sa učiť. Nemáme možnosť si prečítať nejaký návod na internete. My nemáme možnosť sa na niekoho spoliehať, na ich skúsenosti. Sme na to sami. A to je potrebné si uvedomiť a v takýchto procesoch, alebo v takomto procese, možno niekedy sú aj chyby. Možno niekedy sú trošičku zlé úsudky. Ale to neznamená, že spoločnosť na čele s pánom Junickým nevie, čo chce dosiahnuť. Máme pána Junického, máme skvelý technický, technologický, konštruktérsky tím, ktorý naozaj zostavil takú technológiu, ktorá nemá obdoby. Napríklad nám pán Junický, keď sme boli v kancelárii, ukázal toto. Takto zložil takýto list z bloku. Povedal, že takéto kolejnice budeme vyrábať takéto šírke, hrúbke a takéto výške bude kolejnica v budúcnosti vyzerať z nanomateriálu. A to samozrejme sú potrebné financie, lebo kto predpokladal v roku 2013, že v 10. etape bude potrebné vyše 400 odborníkov. Pozrite si 15 etap, o ktorých som už úvode hovoril, tam je písaní sú aj zamestnanci, v ktorej etape koľko zamestnancov zhruba má byť v spoločnosti. Kto predpokladal, že už takýto záujem bude o technológiu v 9. etape. Prvé zmluvy, napríklad z Indiou, boli podpísané v 9. etape. Čiže to sú všetko faktory, ktoré ovplyvňujú dianie spoločnosti a to, že sa oddialila koniec 15. etapy, to nie je smerodatné. Smerodatné je to, že teraz tu máme nový fenomén, ktorý je potrebné využiť, keď už máme takúto technológiu. Máme digitálnu technológiu, máme reálnu takúto technológiu, aby sme to mohli otočiť náš prospech. Tá cesta je práve tá, že prepojenie práve tej našej technológie, že tej reálnej ekonomiky, tej reálnej technológie, prepojí s digitálnym svetom, s digitálnou ekonomikou.
A to ide len cez nový typ zúčtovacieho systému. Cez nový typ blockchainu. Ako som hovoril, nikto nám neporadí, ako to urobiť. Lebo viete, že väčšinou tieto systémy technologického charakteru, taktického charakteru, aj proste osádzanie tokenov alebo kreovanie tokenov funguje na blockchaine Ethereum. Ale čiže práve rozdiel medzi tým to kryptomenou alebo a tým tokenom, ktorý my ideme umiestňovať, lebo každý adresný projekt bude mať svoj vlastný token, že ten token funguje na blockchaine na tom materskom blockchaine. Námi odkiaľ zoberieme ten materský blockchain, aby ten náš systém, aby ten náš token fungoval tak, ako to my chceme. Čiže preto celé fungovanie, aby ten proces bol úplne zautomatizovaný, aby sme vedeli všetko od A po Z, keď nastúpite do toho Unibike, do Unibus, aby ste sa hneď napojili na ten systém, to bude živý systém, Transnet, aby tam všetko bolo zautomatizované, aby tam nemusel vstupovať ľudský faktor. A na to ten klasický blockchain nestačí. Čiže preto som hovoril, že my sa nemáme od koho učiť, my sa musíme naučiť, poučiť na vlastných chybách, ktoré určite budú. Ale to neznamená, že nedokážeme tieto veci urobiť. Ako som hovoril, my vieme zadať požiadavky, my vieme zadať naše predstavy a tí odborníci, ktorí sú naozaj naslúžiaci odborníci, musia povedať áno. Keď toto urobíme, tak splníme tie vaše predpoklady. Určite tých požiadaviek bude postupne viac. Ale viete, že v kreovaní blockchainu sa nemôžeme vrátiť a na začiatok opraviť ho. Čiže majme toto tiež tak trošku na mysli. Ešte tie veci, ktoré sa udiali, vieme, že sa koncom roka zlegalizoval ekotechnopark, aby som to takto jednoducho povedal, čiže dal sa do prevádzky aj ohľadne všetkých inštitúcií, čiže sa zlegalizoval, že bola ukončená certifikácia Unibusu, Unibike a koľajových systémov, že spoločnosť Skyway ako taká sa stala členom dopravnej priemyselnej obchodnej komory Bieloruska, že sa podpísala počas konania sa tejto výstavy v Moskve zmluva s Univerzitou inžinierov v doprave v Moskve. To je veľmi dôležitá vec, lebo po podpise zmluvy pán Jurický vo svojom príhovore študentom a pedagogickým pracovníkom tejto univerzity povedal, že tá technológia, o ktorej sa študenti neučia, to je technológia, ktorá ani neexistuje. Že tá technológia, ktorá je napísaná v učebných osnovách a o ktorej sa budúci inžinieri v doprave učia, to je tá reálna technológia, ktorá má ohromnú budúcnosť. A toto bol aj taký prvý zálusk ešte v lani, keď sme podpisovali zmluvu so Slovenskou technickou univerzitou. Ja viem, že k tomu príde aj tu na Slovensku. Že sa o tejto technológie budú budúci študenti, budúci inžinieri dopravy učiť. A ja som o tom presvedčený, že vieme to dosiahnuť. V informáciách ste mohli vyčítať, že pán Junický sa stal osobnosťou časopisu Delo. Je to časopis, ktorý hovorí o nových systémoch, o nových technológiách. Práve keď sme tam boli na návšteve, na rokovaní to 11. decembra v minulom roku, tak boli tam fotografi z tohto časopisu, kde sa práve uskutočnilo fotografovanie. Uskutočnilo sa stretnutie s zamestnancami Skyway. Môžete si to o tom prečítať tiež v správach. Na záver
Tam ešte možno jednu vecičku. Viete, v poslednom čase boli rôzne informácie, rôzne diskusie o tej informovanosti, neinformovanosti a rôzne veci sa odohrali. Nechcem sa k ním vracať samozrejme. Jedna vec je istá. Spoločnosť Skyway Capital urobila v obrate v decembri rekord. Naozaj najvyšší obrat v histórii Skyway Capital. Z tohto obratu Slovensko urobilo 1/10. Ešte pred rokom sme robili minimálne 1/4 z obratu. Nie sme tak trošku niekedy zbytočne zahladení do seba. Veď ako spoločnosť nikdy nezabudne a každý predstaviteľ spoločnosti zdôrazní, že význam Slovenska v tomto obchode, že odtiaľto sa vlastne začal biznis po celej Európe, že sme museli veľa vecmi prejsť. To je pravda. Ale zase druhá pravda je aj tá, že z minulosti sa do nekonečna žiť nedá a osobne si nemyslím, že v tých krajinách, kde tie obraty narastia, veľmi narastli v niektorých krajinách, je viac informácií, ako máme my. Viete, ono, ten obrat sa dá počítať rôznym spôsobom, ale jedna vec je pravda, že my máme ľudí na najvyšších pozíciách, v najväčšom počte, ale majú to aj v Litve, kde je 1,5 milióna obyvateľov. A keď prepočítame napríklad obratného obyvateľa, tak Litva je ďaleko pred nami. Takže je potrebné naozaj sa venovať tomu, tým aktivitám, ktoré sme robili v začiatkoch. Tie informácie, že v štátoch idú dole obraty, to nie je pravda, niektorých štátoch išli dole obraty, v niektorých štátoch naopak veľmi zrastli obraty, čo ako som hovoril, spôsobilo to, že december bol rekordný v objeme. Čiže je potrebné niekedy veľa vecí posudzovať z takého globálneho hľadiska a koniec koncov iné nám nič nepomôže, len to, keď budeme dobrý tím, keď budeme ťahať za jeden koniec, veď keď Paľunický dokázal vytvoriť takýto kolektív, ktorý dokáže robiť takúto technológiu, tak ja si myslím, že my tiež dokážeme robiť zázraky, ale ako som hovoril, v minulosti sa žiť dlho nedá. Musíme dokázať len svojou prácou, že to, čo sa o Slovensku, o Českej republike rozpráva, že je to naozaj pravda. Znáte ešte jeden oznám nakoniec. Je to zmena termínu webinára v Martine. Nebude webinár 9. januára, ale bude 10. Aby ste vedeli. Zajtra ja cestujem do Miškolca. V stredu som v Bratislave, potom v Nitre. V štvrtok by som rád bol v Košiciach na webinári. Na piatok máme stretnutie top týmu a tých klientov, ktorí robia prezentácie. No a potom už máme len týždeň do konferencie, do kongresu. Je potrebné naozaj zmotivovať ľudí, využiť to, aby náhodou z Maďarska neprišlo viacej klientov ako odtiaľto zo Slovenska a z Českej republiky. To je jedna vec. Druhá vec, aby sme samozrejme uctili aj to, že všetci riaditelia spoločnosti Skyway Capital budú tu.
Možno sa nám podarí ešte aj nejaké prekvapenie, nesľubujem, ale pracujeme na tom. Takže budem veľmi rád, keď sa tam uvidíme. Ďakujem vám dneska, že ste sa prihlásili. V budúcu nedelu samozrejme opäť bude technický webinár. Zajtra ešte v Bratislave prezentácia nebude verejná. Bude až o týždeň. No a prajem vám pekný zvyšok dnešného večera. Pozerám na otázky. Verejná prezentácia, nie webináre. Ako? Áno, na verejnej prezentácie. Jasné, Jožko. V Košiciach budem vo štvrtok, čiže sa tam stretneme. Kedy sa končí 10. etapa, no presne nevieme. Približne môže sa skončiť každú chvíľu, keď bude dostatok investícií. Nehovorím to ako na smiech. Naozaj sa čaká na to, aby sa dotiahli tie veci, ktoré sú rozpracované, ako náhle sa to udeje. Aj podľa slov pána Unického, nie je nič v ceste, aby sa prešlo na ďalšiu etapu. Ešte pozerám. To je super, pán Sore. Viete, koľko trvá vytvoriť blockchain a vlastného a takéto, o ktorom to rozprávate, bude trvať minimálny rok, ak nie viac. Pán Jonáš, ja som predsa nepovedal, že blockchain sa začal robiť včera. Ja som povedal, že prvá fáza vytvorenia bude ukončená niekedy koncom budúceho týždňa. A to bude urobené. Ešte pozerám. Verejná prezentácia Martina sa prekladá z 9. To som hovoril. No, pokiaľ nie je viacero otázok, samozrejme, ako pokiaľ chcete mať zodpovedané vaše otázky a chcete tie informácie z pravej ruky, tak ako príďte na kongres Skyway Capital 20. 21. januára hoteli Partizán v Nízkych Tatrách, kde je vypravený výborný program, večera s management tímom, veľmi aktuálne, kvalitné prezentácie. Je to len na vás. Ďakujem za pozornosť, prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa.